Momentálne nás čaká, priatelia, pohár o improvizovaní súťažných družstiev, čo býva tradične. Som to moderoval asi 26 rokov, dneska si to idem užiť ako porodca z druhej strany, teda ako divák. Veľmi sa na to teším, priatelia, býva to veľmi vyživujúce a dobré. Ako sa vám hodnotil tento ročník pohári improvizácie? Na to, čo som nehodnotil ešte nikdy, žiadny ročník, tak som hodnotil tento ročník veľmi dobre, pozitívne, lebo ma to tak proste nejak vtiahlo do toho ako diváka, takže som veľmi potešený aj z druhej strany to vidieť a naozaj im držím palce, nech túto tvorivosť využijú títo ľudia mladí a maličkí vo svojich ďalších prácach, ktorí ich niekde budú proste zúškať a tak ďalej. Súboroch. Pozdravujem ich a boli ste úžasní všetci. Bolo to super, veľmi som na nich hrdá všetkých a veľmi som sa tešila, že aj som videla veľa z toho, čo sme spolu robili na dielni improvizácií. Aj to úplne inak vyzerá, keď už je človek naozaj na scéne a improvizuje a boli super.